sa na kostlivca. Skôr, ako sa zmení na jedného z nich. Čo to robíš? Kráčam ako kostlivec, chcem zapadnúť. Kostlivci takto nekráčajú. Ty tak chodíš. Vôbec nie. Musí objaviť to. Pozri. To je ten živý chlapec. Kým vlastne je? Musíme ťa dostať domov pred svítaním. Úžasná dušičková kinopremiéra, ktorej rodina je to najdôležitejšie. Ľubím ťa, mama Koko. Koko. V piatok o 20:35 na Jojke.